Po rokoch v Anglicku sme tam boli 3 roky, potom sa nám narodil synček, tak sme sa vrátili sem. Dozrel čas na nový dom. Mal by to byť nejaký rodinný domček bungalov, štvorizbový. V okolí Žiliny. Koľko kilometrov od Žiliny môžeme ísť? Povedzme do tých 15. Potrebujem už len cenu vedieť. Tak stanovili sme si ten náš budget na tých 170 000. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.